je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podserie, kde sa venujem nastávajúcej udalosti na stránke Code Combat. A touto udalosťou bude hodina kodu, ktorá sa bude konať 1. decembrový týždeň. Dajme sa teda hneď do práce. Čaká nás už 8. level. Zmena paradigmy. Tu si vytvoríme nový tigrík. Vytvoríme si plošinovku. Do hry sa teda zapojí gravitácia. Nastavíme si na riadku 8. Pozadie horské. Nastavíme aj horný. Ukraj ten bude púštny a pridáme tu plno lesných plošín. Vytvoríme mince na zbieranie. 4 mince. Gravitáciu nastavujem pomocou metódy nastav gravitáciu. Smer vpravo vľavo nebude žiadna. Smer nadol bude 30. Aby nám tie plošiny nespadli, keby sme toto zakomentovali, všimajte si plošiny, tak keď tú hru spustím, tak tie plošiny spadnú dole. No toto nechceme, preto použijeme metódu nastav vlastnosť pre lesné plošiny a tá vlastnosť je ignoruj gravitáciu a hodnota je pravda. Chceme ignorovať gravitáciu. Potom na riadku 32 zobrazíme našeho hrdinu, nastavíme jeho rýchlosť, prichádza čas na vyskúšanie nových udalostí, udalosť klik sme už používali a teraz pridáme udalosti stlačenia medzerníka, ovládač, ktorý spôsobí skok. Aby to byl skok, to číslo nám počuje silu skoku. A kto má skákať rider? Tu máme ovládač pre písmeno, pre kláves D, vtedy sa náš hrdina posunie doprava. No a tu máme urobiť ovládač, keď stlačíme písmeno A a má to byť doľava. Takže je to vlastne už hotové. Pokračujeme v novinkách. Ovládač stop zastaví pohyb a máme to pridať k udalosti zrážka, ktorý nastane pri dotyku dvoch objektov. Ideme nastaviť akciu pre ridera. Menou udalosť je zrážka. Tá zrážka má nastaviť ten pohyb. Stop, nebude tam žiadne číslo. Potrebujeme ešte jeden ovládač. Keď opustíme mapu, tak nastane udalosť exit. Nastavujeme akciu pre ridera. Udalosť exit. A máme nastaviť našu prehru. Nesmieme opustiť obrazovku. Obrazovku opustíme vtedy, keď spadneme. No a cieľom hry je prežiť.
strane Ačko, Dčko, medzený skok. Najskôr to skúsim urobiť takto a keď sa mi nepodarí všetky mince vyzbierať, potom si tú úlohu zjednoduším, pretože cieľom týchto tutoriálov nie je ukazovať, ako sa hra hrá, ale ako sa vytvára. Takže nastavím si 100% pre lupu a pokúsim sa to hrať. Tým mám myšku tu. Takže Ačko, Dčko a medzený skok. Zatiaľ to ide. Teraz musí byť veľký skok. Dobre, a teraz veľký skok naspäť. Neviem, či sa mám trošku aj rozbehnúť, alebo to tak hneď trochu ešte zacúvam a idem na to. Vyšlo aj až tak ďaleko som nechcel ísť. Takže idem si tú úlohu zjednodušiť. Nastavím v tej časti pridajcia zbierania na 2 mince. A idem to znovu zahrať. Zvečím si to na celú obrazovku. Takže dúfam, že sa mi splní aspoň tento cieľ. Chcem nazbierať 2 mince. Prvý skok je dobré. Dopadne, tak by mala byť misia splnená. Máme tu citát od Terryho Pratchetta. Gravitácia je zvyk, ktorého sa je ťažké zbaviť. Bolo to... Perfect. Majte sa.